nepil som, ja už od tých 12 hento som ale fajčil. No ale už potom som si dal aj vínko, nejakých 14-15 rokov, no už to potom... Ale som vedel, že pôjdu za mnou. Ja som zobral takú metličku, neviem metličku, ale z borovice som to otrhol a pekne som zahádzoval stopy, aby nebolo vidno, že kde Jaro išiel. Áno, a som zastal pred ním a som ho prehodil a som povedal, že ošup si ho. Týhňupak. No ja som hento a sa rozbehol, zavrel dvere, že ja ti dám fúkať, hento. No, on tak odišiel do svojej kancelárie, sa vrátil a sa hadičkou niečo. Hovorím, no, že budeš fúkať, hovorím, ale tebe do ryti. Dodatočne všetko najlepšie od nás k jubileu 60. narodeniny. Tak aj si to stihol nejako oslaviť? Tak ja som to oslavil s najbližšími, hej, lebo ja som ani prakticky neplánoval, lebo ja som mal tie nálezy predtým. Také bu, ma postrašilo to, hej, že som mal na pečení aj na hrudi. Tak som rekol, nebudem to robiť, lebo náhodou stane nemocnici, potom to musím zrušiť. Ale mal som s mojimi deťmi, s dievčatami a s mojou manželkou. V Revúcej sme si tiež oslavili s starými rodičmi, takže bolo to pekné. Hej. A tak postupne, keď idem aj na východ, tak s bratmi, s sestrami pooslavujeme a takto. Každé jubileum je také, dá sa povedať, že pri ňom sa bilancuje. Ty si tak v duchu si bilancoval, že čo sa ti podarilo v živote, či si spokojný s tým, čo si dosiahol a tak ďalej? Ja som len spokojný. Ja som mal také mety vysoké, hej, že hrať dobrý futbal v dobrom špičkovom klube a to sa mi aj podarilo. Hej, že ja som z takej dedinky, hej, z Balalík. Kto z Balalík? Nikto, ja som prvý, hej, že čo som išiel a ako mladý chalan do New Yorku, jak sa hovorí. Už som mal otvorené ústa, keď som došiel, že kde som to prišiel sám. Ale to som sa oťukal a hovorím, tie ciele boli tie najvyššie, hej, ale mal som ešte jeden sen, že do zahraničia, ale mi to nevyšlo. No bol si Drnovice. No, Drnovica, hej, to tiež dedina je, hej, má nejakých 2000 obyvateľov. Ale ten sen taký, čo v Slovane, federálny tituly, hej, sme pozískavali a to bol taký pre mňa také zadozučinenie, že som do toho dal všetko a sa mi to vrátilo a pre športovca, pre futbalistu som mal tie najvyššie, hej, a každý športovec, futbalista má tie najvyššie mety, hej, že čo najviac získať, alebo medaily, alebo tituly, alebo čo tak. Ja som ich získal a ja som spokojný. Tej kariére sa ešte dostaneme, ale tak išiel by som do tých Valalík, je to také dedinke nedaleko Košic. Ako si spomínaš na to detstvo tvoje? No, ja už som to spomínal, aj knihy, aj jedno s druhým, aj Barzdev, že ja som mal najkrajšie detstvo v mojom živote. Ja hovorím ako za seba, lebo hovorím, dneska je taká doba, hej. Tak je super doba, ale vtedy to nebolo také, jak dneska je. Ale ja môžem povedať, že tak, jak som sa ja vyšantil a spomínam na to aj dneska, aj synovi to hovorím a svojim deťom, čo mám. Takže proste od rána do večera rodičia nevedeli, že nás majú a proste, či som není hladný, či nie. Proste kúpať, fotbal, šport, to bolo moje. S futbalom si začínal ako 6-ročný. Áno, ale ako brankár. Málo kto vie, že si bol brankár. A na tej fotke, čo tu mám, ja tú fotku mám, a to ani nepoznali ma nikto, tam tak čupím a ja som bol ako brankár. Som sa dostal do toho, ako som chcel byť brankárom, išlo mi to, ja som bol aj na výberov okrese v Košiciach a jedného dňa proste neprišli registračky, tak ma poprosil pán tréner Borták, on hrával aj vtedy v PSS, že či by som nechcel ísť do brany, či ako do útoku. A ja hovorím, tak skúsim. Lebo ja som bol taký všestranný, že bolo vidno, že aj hrať by som mohol, aj v brane stáť, aj neviem. Tak som išiel, dal som 3-4 góly, o týždeň prišli registračky a mi povedal, že či chcem do brany ísť, alebo do útoku. Hovorím, nie, idem do útoku. A tak to išlo proste. Behom pol roka už som bol z Etiec Košice. No to je to, že ak ste všimli, ty si dával jeden gól za druhým. Aké to bolo, si tam 17 tuším došiel asi do tých Košíc? A do 17 som došiel do Košíc, áno. To ma vysledoval pán Gajdo, že sa dozvedel, že nejaký Týmko z Valalík dáva nejaké góly. To bola nejaká, neviem, taká štvrtá trieda alebo čo. A aj tak, že som dával 4-5 gólov, takže ja som za pol roka nejakých 40 gólov nastrieľal. Tak prišiel pozrieť a som sa mu zapáčil a došiel som. Ako ťa prijali v tom Atime, že vtedy tam bol
tam Danko a takéto No ja som veľké došiel ešte mená. do dorasteneckej ligy prvej. Až potom som prišiel do A-mústva. A to pomerne rýchlo, nie? Áno, ja behom pol roka som dostal stredavý štart, bol tam Baránek tréner. No samozrejme, že ma privítali áno, lebo však dobrého hráča len dobre vítajú. A oni ma videli, aj keď som hrával za tú dorasteneckú ligu, že proste, že je to talent a behavý a nebojí sa. Ja som do súbojov a proste to takého potrebovali v Košiciach. Možno, že som niekoho pripomínal, ale neviem, či to bol títo útočníci tam v Košiciach, čo boli. A proste dostal som šancu za A-mústvo. Vtedy bola ešte Národná liga, oni tedy vypadli z prvej ligy. A som sa ujal a proste odtedy toto bolo také pre mňa super a proste v kabíne bolo prakticky poriadok, tam muselo byť. To Ačku, tu bolo niečo Ačko a dorastenská liga je dorastenská liga. Takže ja som tam prišiel raz do kabíny, som len takto zaklopal a som povedal len pre seba, že dobré ráno. A naraz sa len ozvalo, že vypadni von. No, čo sa stalo? Reku, že prečo mám ísť von? Za chvíľku je tréning. No, potom som odešiel som vonku a som si povedal, hovorím, ja som nepozdravil moc ako len pre seba. Tak som vošiel naspäť, som pozdravil dobré ránko. Tak odrazu mi povedali Babčan, Lipnický, Matula, že ty aj vieš rozprávať, takže tu máš kopačky a môžeš ísť. Tak som začal kremovať za to, že som nepozdravil im slušne ráno. Zaujímavá je príhoda aj s prvou výplatou. Ja tak s prvou výplatou, áno. Skončila, koľko to bolo vtedy? Nejakých 1800 korún. No ale dobre, tak to bolo v tých 80 rokoch, tak to bola, ja dneska je možno, že 1800 eur. Hej. Lebo ja keď takto porátam, som zrátal aj jedno, takže to bolo toľko. No a ja keď to došla výplata na klub, tak hneď mi bolo povedané, že ja len podpíšem a to ide niekde. Hovorím, a jak, čak, ja musím doniesť domov peniaze, čak máme aj. Nie, tá prvá výplata ostáva tu. Tak som išiel do toho Karpána známeho, jak je tá fontana na námestí Košice. No tam som robil prakticky sluhu. Oni sa zabávali. Spoluhráči všetci prišli, lebo to bola partia. Hej. A zabávalo sa, neviem, do tej štvrtej. Bar tak sa mi bol otvorený z piatka na sobotu, tam dlhšie bolo také do 5. Oni totál a ja som pekne tam poupratoval, stoličky podvíhal, zaplatili a nejaký 70 alebo 50 korún sa mi zvyšilo z tejto 1800, aj niečo bolo z výplaty, takže... Si doniesol domov? No to som ani doniesol domov, tak to sa neoplatilo. Mama sa pýtala, že kde je tá výplata a ja som mi to povedal, tak ona nechápala, hej, lebo ona z dediny a nevedela, aké pravidla platia, hej, v tých špičkových klubách, tak ja som jej to povedal, že to je zápisné a to každý musí dať, keď tam príde. Ty sa nikdy netrel tým, že proste zažil si aj chudobu v tom detstve. Mal si 4 súrodencov, tuším, ak sa nemýlim. 4, áno. Otec bol robotník, mama bola upratovačka. Ako to oni brali, že ich syn ide do Veľkých Košic? Podporovali ťa, chodili na zápasy? No, ani raz. Otec ešte dokonca mi raz povedal, keď som ja doma býval v Valaliku a som večer išiel z takých tenkých teplákov, bolo minus 20 a som išiel behať a on mi hovorí, že ty kde ideš teraz na noc? Bolo nejakých 8-9 hodín. Som došiel z Košic, hovorím, že idem behať a kúkol tak na mňa a hovorí, že aj tak z teba nič nebude. Ale nezadňávam mu nejak, že by to, ja si myslím, že ani to tak ani nemyslel, on ma len chcel vyhecovať. Ale on bol pán futbalista, ja prakticky som išiel jeho šlapať, ale on bol obranca. Ale bol taký huževnatý, proste bojovný, cez neho neprešiel nikto, ale on ma tak, viem, že aké by to bolo dneska, on ma len tak vyhecoval, že i tak z teba nič nebude. Tak som mu dokázal, že sa mýlil sa, a veľmi sa mýlil, ale smial sa vždycky, keď aj prišiel raz do Bratislavy na zápas AC Milano, tak bol hrdý otec a vtedy mi povedal, že klobúk dole, že... A som mu nepripomenul to, čo mi povedal, ale viem, že myslel na to, akože, že ma chcel vyhecovať. Ale mama nechodila vôbec, lebo to ona sa stará o domácnosť. A neviem ani akú, lebo my sme nič nikdy nemali. A proste žili sme tak, jak sme žili, z výplaty do výplaty a z úst do úst. Ale som tu a hovorím, to detstvo, čo som zažil, aj tej chudobe, aj tom všetko jedno s druhým, nesmierne proste, môžem len zavidieť dneska tie deti.
Ja viem, že za prvý gól Váčku v Košic ste dokonca byli po hlave spoluhráči. Lebo čo sa tam stalo? No čo sa tam stalo, ja som to nevedel, hej. Proste partia a neviem, či Humene nepotrebovalo nejaký bod alebo vyhrať. Nie, dokonca vyhrať. A mladému to nepovedali. A ja som začal hrať, bum, bum, a nejaká 80. minúta, tak som spracoval niekde na polke, som viedol loptu po pravej strane, pamätám, na športovnej areále, tam kotli. A takú som tam fúkol do šibenice, že ja som začal sa radovať a všetci hlavy dole. Hovorím, čo sa deje? Hovorím, dám gól, neraduje sa nikto. Tak to skončilo 1-1. Prišiel som do kabíny a som sa tešil a oni, že vypadni odtiaľ. A hovorím, čo sa deje? Hovorím, že ty jeden stoplavý, že tu tie góly nebudeš dávať. Ja som nevedel, hej. A na jeden z vrchu mi niekto zavolá, pán Bačínsky, bol vedúci tajomník mústva, a hovorí, Jarko, poď hore. Tak ja som išiel hore, ne? V trenkách a hovorím, že no, si nám to pokašľal, no ale máš aspoň za ten bodík. Mohol si mať viacej, tak máš za ten bodík 150 korún. Takže, a vtedy som pochopil, hovorím, že keď som došiel dole, hovorím, že aj tak, takže bolo to dohodnuté. Hej. Takže človek nevie, hej, ale ja som sa nečudoval, lebo ja som mal 17 rokov. Tak. Hej. Po tom angažmane v Košiciach vlastne si išiel na vojnu, si išiel do Žadca v Čechách. Áno, rok som tam bol. Odtiaľ si išiel do Karlových Varov. Do Karlových Varov. Tam som postupoval aj v Karlových Varov, aj v Žadci. Prvý z 3. ligy do 2. ligy a v Karlových Varov sme išli z 4. do 3. ligy. Takže ja som prakticky celú moju tú kariéru, takú, čo mám, keď si na to spomeniem, ja som nebo tú špičku hral vždycky. Kde som bol, neviem, či to je kvôli tomu, že som ja tam bol, alebo či sme takí dobrí boli, alebo ja neviem čo. Ale na niečom to je, lebo ja som góly dával, ja som prihrával, ja som tvoril, hej. A takého hráča, jak som bol ja, potreboval každý klub skoro, alebo mužstvo. Takže kde som bol, hovorím, či aj tie nižšie súťaže, čo som už tu hral, hej, po 40-ke, či v Sladkovičove a ja neviem, kde. V Telnici a Šintave, proste my sme postupovali stále. Takže ja som ten hráč, proste, čo ma to bavilo, aj baví, aj dneska ma to baví. Takže tú vojnu, jak sme začali, tak hovorím, a po vojne som sa musel vrátiť naspäť do Košic. A mal som Ponuky si mal? Ponuky som mal Plzeň, mal som Bohemku, mal som Spartu dokonca, bo tam bol Zachar. Ale tak ja som tú zmluvu nevidel a tak tam bolo nejaká podmienka, že sa musím vrátiť na pol roka naspäť z vojny do Košic. Dobre, a jak sa potom upiekol ten prestup do Slovana? Ako to bolo? Tak to bolo rýchlo. To bolo rýchlo, proste Zachar skončil na Sparte a došiel do Slovanu. A ja som bol v Košiciach. No. A v tom momente, keď sme hrali aj tí ZTS Košice, a už som vedel, že prídem do Slovanu, lebo my sme hrali na Tielnom poli a už sa to mlelo, som to počul, že mám ísť do Slovana. No ale v prvom rade bolo to, že som sa pýtal Daňka. To bol môj taký, jak sa hovorí, druhý otec v Košiciach. Super chalan proste. A hráč a tréner jedno s druhým. Tak ja som sa opýtal, že mám ponuky, že mám Slovan, mám Dunajskú Stredu, mám Žilinu, mám hociaké mužstva mám, prvoligové. A by som sa chcel tak opýtať, tak ja som mu vykal, že kde by som mal, akože, že by som takú radu dostal od vás. Tak mi povedal, ty neváhaj, Jaro, Slovan je Slovan a Slovan bude vždycky na Slovanu. To je najlepšie, najšpičkovejšie mužstvo v Československej lige. Neváhaj, ale choď tam. Tak ja som ho poslúchol, tak som šiel do tej druhej lige. Bol to veľký skok? Dobre, hral Slovan druhú ligu, ale išiel si z Košic do Bratislavy, čo bolo veľkomesto, Slovan veľkoklub. Každý mi zavidel. Proste Jaro Týmko ide do Slovana, hej, a hrali so mnou, boli tam tiež dobrí futbalisti, ale ja som vedel, že idem do špičkového mužstva, aj keď to bola druhá liga, lebo ja som to sledoval a Slovan, proste tie hviezdy a proste PVP a proste samý reprezentant, hej, v Slovane. Takže ja som vedel, do čoho idem, len som nevedel, že to také tu bude, také pekné, tej Bratislave, oproti tým Valalikom. Ale hovorím, vedel som, do čoho idem a to bol môj sen. Niekde proste hrať Slován, alebo niekde špičkový taký Sparte, alebo špičkový mužstva, takže to sa mi podarilo. Vynikal si hneď od začiatku aj po kondičnej stránke, čo som počul a neviem, či ti stíhal jediný titel asi.
na tých tréningoch? Tak ja som kondične bol na to veľmi dobre. Preto ja som hovoril, že ja som behával, ja som mal tréning do obeda, ja som mal tréning po obede. A keď som ešte býval v Košiciach, ja som 20 km ešte večer. To, čo mi otec povedal, že z teba nič nebude, ja som 20-25 km behal. Každý mi hovorí, že čo si ty blázon s druhým, ale prišiel aj Zachar, tréner, tak ten bol len kondičný tréner. Proste nám lopta zavadzala, keď sme aj začali hrať v lige. Takže on by bol vynikajúci tréner, že keby trošku povolil. Ale proste on tie horinky a štvorfázové tréningy ráno, do obeda, po obede a večer, to bolo niečo neúnosné. Proste odpadávali hráči, ja som išiel ďalej, takže neviem. Proste ja som z dediny, ja som bol vychovaný len na tom, čo sme mali, ale väčšinou len slanina a mazda jedno s druhým a chleba. A možno, že aj to ostalo vo mne také proste. Ale aj v tom, že ja som od mladý, jak som bol mladý, ja som len behal. Ja som hrával basketbal, volejbal, hokej v zime, sánkovanie, korčulovanie, v lete ping-pong. Proste všade som bol, kde sa lopta točila. A všade som bol namontovaný. A ja som, to mi aj hovorili vo Valaliko, že ten lieta už keď videli, že Jaro ide a som mal nejakých 12-13 rokov, ale ja som len bežal. Jak zatopek. Že kde išiel, tak behal. Proste ja som kondíciu mal, proste ja som sa tak narodil. Ale obdivuhodné, že ty si to všetko zvládal napriek tomu, že od 12 rokov si fajčil. A tak ako, ja dneska môžem povedať, že to není o kondícii, o fajčení. Proste niekto to nemá, hej, proste má inú imunitu v sebe, alebo ja neviem čo, hej, ale ja môžem povedať dneska, ja som si vypil a ja som to takto bral ako chlapec z dediny, hovorím, čo vy chcete so mnou? Ja som prišiel na ten prvý tréning do Košic a ja som utekal k autobusu, lebo som meškal a mne vypadali cigarety Marsky a Jančík Gajdoš, tréner mi hovorí, to Jarko, to nemôžeš. A prečo by som nemohol? A oni kúkali na mňa, že nie, to je dorastenecká liga. Hovorím, a čo by bolo? Hovorím, však ja som chlapec z dediny, ja si môžem dovoliť, čo ja chcem. Ja som to takto bral. Hej. Mne nikto nemohol rozkazovať, že proste to a to a to. Naučený som tak bol a dokým som sa naučil, to aj trvalo. A dosť toho to trvalo. A vedeli to tréneri, napríklad už keď si bol aj to Slovan, Galis asi... No vedeli, všetci vedeli. Že fajčíš. A čo, len fajčiť a vypiť. Ja som to nebral ako, že to nejaké také, že vypiť. Lebo ja keď som to vyrastal na dedine, tak ja som chodil po tých dedinách a otec hrával fotbal a tam oni to pili pre zápasom Alpy, po zápase ani nehovorím, hej. A proste tak to bolo na dedine. No a ja som, človek keď tam vyrastá, hej, do tých 15-17 rokov, no tak som si na to zvykol, hej. Hej. Tak nepil som, ja už od tých 12 hento som ale fajčil, no ale už potom som si dal aj vínko, nejakých 14-15 rokov, no už to potom ide. No. A tamto zábava na tej dedine, tak ja neviem, určite to viete, že tam sa, keď tam sa rozbije a na východ ešte k tomu, tak to je už, no a mne to tak ostalo. A ja som to nebral, akože, že som si vypil a že nejaký prúster, a čo mi môžu, nezabijú ma. Takže ja som to takto bral, aj to beriem aj dneska tak. A dal si niekedy aj pred zápasom, že si dal Dal som si. alebo tak? No a prečo by som si nedal? Ale na mňa to nebolo vidno. Hej, a títo chalani tu chlapci z Bratislavy, však Zachar raz jednu vec dobrú povedal, a oklamal, že nebude tréning taký kondičný, sme išli na nejaký hodový zápas a večera po hostenie a odrazu sme sa tam mohli napiť aj s druhým, ale na druhý deň sme došli a bol taký tvrdý tréning a na hlavnom ihrisku, že dával 100, 200 v šprinte a ja som utekal a ja som v pohode. Ja som prvý a Laco Pecko utekal a hovorí, že bum a začal vracať. A Zacharov zastavil a hovorí, že Láčko, chod sa Jara opýtať, že jak sa pije, dobre? Takže to je také, pre mňa bolo také super, že oni krcajú a ja som v pohode. A skoro tam polovička mu sa grcala. A ty si mal taký zvláštny vzťah aj s Galisom, ktorý bol na teba taký, dá sa povedať, že tvrdý. A raz ťa vyhodil aj zo sústredenia, alebo ty si odišiel zo sústredenia. Tak to bol taký super zážitok v Tatrách, ale hovorím tak, ja sa ani nečudujem, však my sme boli 30 chlapov, hej, pokope, tak niekto musel robiť zábavu. Hej. A títo oni sa ukazovali, tam každý sa robil, že jak takí svetí boli všetci, ani pivo, ani to ja som si dal. Preto mi to ostalo, jak som to hovoril predtým, áno, som si dal. A dal jeden taký tréning, ani nie tréning, že máte dneska celý deň voľno. No tak ja som išiel
dole do Patrie, že by som tam nebol na očiach v office. Proste som sa dal, trošku pivečko, trošku nejaká borovička bola. Celý deň pohodička, tak som si popíjal. A večer bolo také, že hral basketbal, tam slovanistický, Slovan tam bol, ženský basketbal. A ja som tam prišiel a oni ma poznali všetci, tak Slovan. Tak som začal pískať. Oni boli radi, bo som zabával a jedno z druhým. A prišiel pán tréner Galis a začal niečo mi tam vyprávať a hovorím, ty tu čo robíš? A ja hovorím, no pál odtiaľ a hento. A že ty s kým sa bavíš? Hovorím, trénerko, máme dneska voľno. Ty si opitý. Odchod. No a on povedal, že no a pôjdeš domov. Tak ja som sa otočil a hovorím, že ty koho ty posielaš domov? Ty mňa domov posielať nebudeš. Nepovedal som mu, že zasran náhodou? Nie, som povedal, ty zasran, ty ma domov posielať nebudeš. Bal si veci a vypadni. A hovorím, dvakrát mi to nemusíte hovoriť. Som to zobral som si len nejakú, ani nebral som nič. Tam som nechal kabelu a odišiel som. Ale viem, na čo narážaš, lebo to nebolo len také ľahké odísť. Tak som odišiel, to bolo nejaký tretí deň súsedenia, a ešte tam boli nejakých 7-6 dní. No a ja som vedel, že ma budú hľadať, lebo však on je za to zodpovedný tréner. A bola taká búrka nejaká, snežilo proste jedno s druhým. A ja som sa zobral dole do Popradu a ale som vedel, že pôjdu za mnou. Ja som zobral takú metličku, neviem metličku, ale z borovice som to otrhol a pekne som zahádzoval stopy, aby nebolo vidno, že kde Jaro išiel. A išiel me hľadať. Peťo Dubovský, nepoštík, neviem, Dušan Titel a ešte nejaký Tomáš Stupala a proste, že stopa bola, naraz skončila. A že Jaran zmene Molinár. A ja som išiel do Košic. Akože som už doma, ale ja som bol v Košiciach. Dobre, keď som sa vrátil, tak Milan Galis povedal, že kde som bol, hovorím, však ja som išiel domov. Áno, do Bratislavy. Áno, do Bratislavy. Tak som aj to klamal, že som išiel do Bratislavy. Ja som si išiel už do Košic domov. Ale som prišiel domov do Bratislavy, keď by som bol na tom sústredení. A povedal mi, že pán prezident klubu ťa čaká. Pán Čaniga. Tak som tam prišiel a hovorím, no, tak to, čo si spravil, ale spravíme to tak, že necháme to tak a 25 000 dostaneš korún pokutu. A ja hovorím, ďakujem a niečo si za to kúpte. A vtedy si koľko zarábal asi? Tak bol taký 30 000. Aha. No, tak som mu podotknul, že niečo si za to kúpte. Bol som urazený, že dal mi toľko, lebo mi bral o deti, hej, z úst. Ale tak píkať sa za niečo, ne? Hej. Keď sme už pri tom odmeňovaní, vlastne vy ste boli do tej revolúcie ste boli zamestnancami chemických závodov Juraja Dimitrova. Áno. Až potom neskôr ste asi mali už iné zmluvy a už ste nemuseli... To ešte bolo, jak padol komunizmus, sme boli platení z chemické závody Juraja Dimitrova. Potom došli tí profesionáli, čo nás platila Praha, že keď máš štart reprezentačný, keď si bol reprezentant, tam si bol v prvej skupine, druhej a tretej. Ja som bol dvojke, tam bolo od 5 do 7. A najmenšie bolo nejaký 5 000. Vlado Kinier, pamätám, že oni mali nejaký 12 000 plat. No ale potom sa to zmenilo, došiel Čaniga, prezident klubu, začalo sa profesionálne a už to išlo zmluvy a boli sme proste živnostníci. Proste my sme si museli platiť, odvody a všetko. Aj si dokázal niečo odložiť? Tak niečo, vtedy to bolo, že na manželku môžem odpísať, na deti niečo môžem odpísať, na benzín, ja som sa tom nevyznal až tak. Poznám taký radšej Jožo Uriga, tí odpisovali, čo sa dalo. A ja som si odpísal na manželku, na deti a daň som platil nejaký 250-300 000 za rok. Môžem, že tak 3 deti som mal, tak to trebalo živiť cez rok a to proste sa nedalo. Málo, čo som ušetril. To, čo som ušetril, som zaplatil na dane. Ale zahral si potom napríklad v poháre európskych majstrov. To bolo, tak Real Madrid bolo v... Prvé bolo AC Milano. AC Milano bolo v poháre európskych majstrov. A pán Čanika nám povedal, že za postup máme toľko, alebo za hento, tak my sme sa nezhodli. A sme si pekne s ním sadli a my sme si povedali, že nie, máte práva televízne. Nás chceli prakticky oklamať o peniaze jedno z druhým. A my sme vedeli, že nepostupíme cez ní, lebo však to AC Milano bolo najlepšie mužstvo na svete. Tí, čo hráči tam boli, Ambastena, Chulida, Rijkaard, ja neviem, Baresi vzadu a všetci tí, a Maldini, Costa Curta a ja neviem čo, však to bolo fakt špičkové mužstvo, však to najlepšie mužstvo na svete. No, tak sme sa dohodli tak, že 100 000 štartovné doma a 100 000 vonku, na hlavu. Tak z toho ošedíbel možno, že, pán Čaniga, ale súhlasil. A Miloš Gonek bol ekonóm, a je to taký aj právnik, jedno z druhým, tak on vedel, jak to beží a jedno z druhým. Tak on mu to presne to povedal a
musel byť ticho, dostali. Súhlasil. Áno, takže my sme dostali doma 0-1, tam sme dostali 4, ale 100 000, bez 100 000 sme zarobili. Čo to pre teba znamenalo? Chlapec, Vala Liga, zrazu hráš tie mená, čo hovoríš, Rijkaard, Gullit, Van Tak Basten. každý by chcel si zahrať, hej, proti takým hráčom, hej. No ale my sme si to vybojovali, hej. Sme boli majstri proste. Dneska je, dneska je, keď vypadne prehra prvé predkolo, ide do ďalšieho kola, prehra ďalšie predkolo, ide do ďalšieho predkola. My sme vedeli, že my prehráme aj a 30 zápasov sme odohrali a čo? Jeden zápas sme si odohrali, hej. Tak sme si to museli užiť, hej. Ale dalo sa s nimi hrať, takže my sme podali aj tu výkon dobrý, aj vonku, len vonku bohužiaľ. No. Tam sa to nedalo nejak. Tam, my sme boli prvýkrát tak vonku a každý pozeral na San Siro, že aké to je bumbami, to bolo niečo nenormálne, hej, že to je štadión a odrazu bolo 2-0, či koľko, polčas 3-0 a bolo vymalované, takže. Ale sme si užili a proti tým hráčom sa hrať, tak ja dneska, keď niekomu poviem, že som hral a ty tu aj mojim deťom tam a že ty si hral, áno. Takže tieto deti, oni vedia, že kto to bol Maldini a tí Gullit a Van Basten a jedno s druhým, hej. To je dneska Papen a či tento Messi alebo Ronaldo. Takže klobúk dole, hovorím, sme si to zaslúžili za tie výkony aj za ten titul, že sme dostali prvé kolo AC Milano. A si vymenil s niekým dresy? Ja som vymenil, ale už neviem teraz, s Barezím som si vymenil, ale hneď po zápase, neviem, už Palo Jančovič tu nežije medzi nami, tak neviem, či som jemu nedával, lebo on všetky dresy zbieral. A čo som mal, hovorím, a ten federálny titul, čo sme mali, tak ja som len slipak utekal dole. To všetko strhalo dole a takže. A ty sa neraz vyjadril, že tvoj najlepší spoluhráč, ktorý si hral, bol Peťo Dubovský. Ako si spomínaš ešte na to, že viem, že Galis vás posielal dokonca, keď hral za dorast, aby ste sa išli na ňu pozerať? Tak to bolo áno, však on začal, ako od dorastu už vieme, že sa vyprávalo, že máme nejakého super talenta v Slovane, v doraste, Peťo Dubovský, tak ešte meno také nemal, hej. A ja hovorím, však dobre, tak raz sme mali, že sme mali ísť niekde do Prahy na majstrovský zápas, ako deň pre zápasom, tak ideme, lebo doraz hral nejak do obeda, alebo ja neviem, o 11. alebo o 1. hrali, takže ideme všetci sa pozrieť. Tak sme išli a fakt, tedy tam nejaké 2 alebo 3 góly dal, neviem, teraz už nepamätám, že s kým to hrali. Vyhrali nejakých 4-5-0, ale 3 góly dal, na 2 prihral, hovorím, ale toto je, každý aj sa bavili po tom kabíne, že to je pán futbalista, že za chvíľku bude z neho aj hviezda a tak aj bolo. Takže. A v čom bol výnimočný podľa teba? Výnimočný? Však ten ťah na bránu, tak to nemal nikto. Proste tá lopta bola u neho jak magnet, že proste tú loptu nepustil, proste on loptu zadarmo nedal. Ja som na to obdivoval, hovorím, ja tiež som nestrácal lopty, ja som tiež mám ju rád, že som podržal do kombinácie, ale on sa s ňou maznal, proste to bolo, že sa tešil z tej lopty, hej. Preto bol taký výnimočný. A len on bol taký výnimočný. Čo bol Slovane, hovorím, ale útoku hrať nemohol. My sme si sadli, my boli na kávu, tak on na kávu, ja na pivečko. A on povedal, že klobúk dole predo mnou, čo mi povedal, že to, že jak ty podržíš loptu, hovorí, že to on by nezvládol, ale tak my sme potom tak sa dohodli aj s trénerom Galisom, že on nebude hrať útočníka, ale takého stiahnutého. Ja vpredu, hej, s Palom Gostičom alebo Laco Peckom, oni sa tam menili, ja som tam vždy bol v tom útoku a on proste narážačka zobral tú loptu a proste on musel byť tvárou tej bráne. On keby bol chrbto bráne, to by nedokázal. On to sám aj povedal. Aj mne to povedali trénerovi, že bol taký stiahnutý za mnou, ako bol, no a tomu strašne milovalo. Aký bol v kabíne, lebo on bol voči médiám, bol taký trošku zavretý? Tichučký. On bol taký, čo ja viem, taký zo seba. Proste, on nechcel nikomu, aj že novinári, že pošlite ich preč, proste to. Že on nemá náladu na to, že by niečo vyprával, ešte nedokázal nič. Proste tak nám hovoril v kabíne. A hovorím, však chod niečo povedať. Nie, neidem, proste, oni si tam aj povymýšľajú niečo, tak neviem, odkiaľ to vedel. Ale bol taký. A viem, čo dával aj také reportéry, nejaké rozhovory, čo mal, tak len, no, tak to bol také, že proste vyťahnuť z neho bolo niečo hrozné, hej. Takže bol taký, hej, ale hovorím, ale v kabíne bol
super, akože aj do partie, aj to bol taký, ale mal také svoje veci, že bol taký zakriknutý trošku. Je pravda, že si ho odhováral od prestupu do Realu Madrid? Ja som hovoril, áno. Hovorím, Peťo, je to pre teba taký strašný skok. Hovorím, Real Madrid, hovorím, tam sú takí hráči, proste tam trestné kopy nebudeš kopať, to, čo kopeš tu. Penalty proste, hej, že sa chytíš. Tam ti loptu nedá tak, jak ja. Tam musíš sám na seba. Hovorím, ja viem, Jaro, ale tak chcú ma predať. On ani tam ani nechcel ísť. On mal to, ten Ajax, ja som povedal, hovorím, ja viem, že máš aj Ajax. Tam je mladé mužstvo, tam budovali. A oni má tu mládež aj jedno s druhým, takže mladších hráčov. A tam by sa bol, viem, že by sa bol viacej rozkopal. Možno, hej? Človek nevie. Zobrali tam Litmanena, ktorý... Áno, čak ráno to Fína. Hej. A hej, pamätám. A proste hovorím, tak, no ale klub sa rozhodol do Reálu, veľké peniaze. Takže išiel. No ale tak bol tam, hej, sa trošku ohrial a bolo to pravdu. Pravda to bola to, že tam mu nedali šancu. Takú, jak tu, hej, ako že tu si dovolil, akože kopať jedno s druhým, lebo predsa keď kopne nejaký trestný kop, dá góla, tak sa chytí, hej. Aj ten futbalista hneď má inú formu, hej, keď sa darí, hej. A tu dával góly, proste hento, ale tam proste, ja som pozeral tie zápasy, bol taký zakriknutý. Mali zo toho Ajax. Boli to takí hráči, jak Butragueño, Jero, Butragueño, Raúl Jero, začínal. tam bol aj Hadži, tam bol, tak sa mi zdal taký. A títo, takže oni, ťažko tam sa presadiť, hej. Takže Hugo Sanchez, či to tam bol ešte predu, ne? No, takže ťažko. Keď už spomíname toho Peťa, uzavrieme tú kapitolu o ňom tým, že v roku 2000 tragicky zomrel na tej dovolenke. Ako sa to dozvedela? Aká bola tá tvoja reakcia? Reakcia? Pamätáš si to ešte? Ja pamätám, aké by to dneska bolo, lebo to sa na to zabudnúť nedá. Hej? Lebo Peťo zomrel piatok a druhý kamarát mi zomrel v nedeľu. Tragicky, takže to na to pamätám. Formanko. Hej, tak tomu sa dostane. Ale hovorím, že viem, že neviem, kde som, ja som bol v Trnave, ja som hrával v Trnave tedy, v našej normálnej lige. A my sme išli po tréningu a niekto v aute, niekto zahlasil, že Peťo Dubovský, že zahynul. Hovorím, kde zahynul, čo zahynul, čo tu spreťaž nejaké somariny. A on, že áno, že to vyšlo niekde, že či čo niečo, a že spadol. A hovorím, viem, že išiel na dovolenku, lebo tu sme boli, že aj chalani, že mali ísť akože s partiou niekde so samom Slovákom a s týmito. A povedať, že keď sa vráti, že pôjde s nimi potom. Ale tam slúbil, takže išiel. Takže to sme sa dozvedeli, ale to bolo pre mňa taký, že Peťo, som to nejak nemohol, hej. No. Potom sme išli po zápase nejak domov v nedeľu a Marcel Horký z Petržalky, čo aj bol v Trnave, on mi zahlasil, že Jarko, že Robert Formanko sa zabil. Hovorím, ale už prestaňte, hovorím, však jedna packa, druhá. Takže to bolo také pre mňa, ja som s ním dobrý kamarát, on ma strašne mal rád, lebo za mnou chodil, keď sme hrávali v Trnave. Ja som bol jeho tiež jak otec a proste jedna packa za druhou, takže to je nepríjemné pre tých hráčov, alebo pre mňa to bolo, že takí hráči a Formanko tiež mal pred sebou kariéru, on bol tiež taký dobrý lavačik. 24 rokov. 24 no. A Peťo len začínal tiež, takže je to taká facka pre mňa bola. Preto aj chodím na ten cintorín tu, lebo tu bývam, takže... Keď sme rozprávali o tých prestupoch, o tom Peťovom prestupe, mal si aj ty nejaké také ponuky zo zahraničia? Mal som. Ja som mohol hoci kde, mali záujem, len ja nemal som manažera a mal som jedného, čo tu hrával, bol pán futbalista, ale Slovane, ten ma podchytil a chcel ma predať. A nepredal, keď som povedal, že za prestup nejaké peniaze, tak mi povedal, že a ty kde žiješ? Že tu sa nedáva dneska. Ja hovorím, ale odkedy ešte sa nedáva? No a bol som aj v Molenbeeku bol som v Linci bol a mal som ísť do Bragy, ale Bragu som odmietol, portugalskú ligu, lebo som hovorím, dvakrát ste ma oklamali, a už tretíkrát nepôjdem. No a hovorím, v tom Molenbeeku som bol na týždeň a hraj také, tu musíš taký zápas. A povedal, že dneska máš zápas pripravený, bude sa volať Tom. Ja nie som Tom. Však ja som Jarotýmko. No, budeš tam, oni tak ťa budú volať, že Tom. Takže ja som bol z toho akože mimo, hovorím, dobre, Tom. No a mali sme nejaký pripravený zápas tam, dal som 2 góly a prišiel tréner a povedal, že
na polčas, že stačí, Tom. Balili sme a sme išli domov. Sa nedohodli. Ja ani to nechcem ani vedieť, že čo tam mohlo byť. A to predtým ešte do toho Lincu som išiel, tam som sa volal Tizvalský. Tam ma tiež chcel predať do druhej ligy. Tu sa za hlavy kývali z Locha a títo, že takého hráča pustíte do druhej ligy, že sa nehambíte. A zistili len kvôli tomu, že bol tam nejaký novinár, či čo to bolo z Čiech a hovorí, že aký tu je ten Tizvalský. Že to je Jaro Týmko. Ukázal pravdu, či čo, a to je Jaro Týmko, Slovan Bratislava. Kúkli, no a bum, hotovo. Odohral som zápas, tiež som nejaké 2 góly dal, že ho nechcú, lebo to bolo klamstvo. A proste takto to išlo tedy. Ja keď som prišiel do tých Drnovic, pán Gottwald ma zavolal a hovorí, že čo máte za manažera? A hovorím, prečo? No lebo my mu dávame české koruny a on nechce, on chce valuty. A do švajčiarskej banky. A chlapci nemali na výplatu. A keď sme pri tých Drnoviciach, tak ty si vlastne v tom Slovane si sa asi nerozišiel v najlepšom? No nie, lebo ja som urobil novú zmluvu a proste bolo tam nejaké pravidlo, že keď podpíšem zmluvu, že mi dajú niečo na ruku a jedno z druhým. No a neprišlo to k tomu. No a tréner Galič mi povedal, že máš pravdu, nehraj, keď si nedostal nič. No tak ja som nehral. No a potom bolo tak, že bol zápas, mali sme ísť do Košic a nebola výplata, tak ja som v kabíne povedal chlapcom, že chcete ísť do tých Košic, nechcete ísť do tých Košic, keď nebude výplata, nejdeme. Áno, super, nejdeme. Boli tam nejakí hráči, prišli do kabíny a povedali, že ideme do tých Košic, že je to vybavené a jedno s druhým, že bude výplata a neviem kedy, bla. Ale ktorý to bol? Toto organizoval, to je Jaro Týmko. A to bolo niekedy v oktobri a v januári už som maširoval do Drnovic. Tak sa chceli zbaviť. Tak aj to sa im to podarilo. Ale ešte ma zaujala taká jedna hláška, ktorú si povedal proti, keď si hrali s Interom, vtedy tam chytal Láco Molnár. Ja aj Láco Molnár, no. A ty si mu dal taký jeden parádny gól. Parádny gól z pole ihriska som išiel, čo mi Fabio Nigo prihral. A tam boli hodiny. Áno, a som zastal pred ním a som ho prehodil. A už som povedal, že ošup si ho. Tihňupak. No. Tak, lebo my sme mali také, že vždycky také pokriky, lebo Inter a Slovan a Majster Bajkalské a toto jedno s druhým. Keď sme sa stretli, tak vždycky jednočasu oni skončili druhej lige za Adamca, tedy mali dobre. Ale my sme prišli na Inter, dali im trojku a dovidenia. No, tak ako, bohužiaľ. A s Lacom máš aký teraz vzťah? S Lacom mám taký vzťah, taký zvláštny proste. On ma trénoval dokonca v Trnave. Takže ja som došiel za pánom Porom a som povedal, že nemám blbosť, že by ste ho zobrali sem. Že prečo? Však tu vám Holerite ukazoval, keď hrával za Košice v prvierce a vy teraz ho zoberete ako trénera. Tak úkol na mňa Vladopora, že taký bol trošku ako, že mám pravdu, ale tak sa rozhodol vedieť, že ho zoberieme. Tak prišiel. Ale jedna taká pre mňa bola, že ja som Laca Molnára aj poznám, my sme aj za repre chodili spolu, týkali, však on je o 2 alebo 3 roky starší ako ja, on je 62, alebo neviem teraz, proste takto. A ja som prišiel potom z dovolenky, ja som sa dozvedel, že Laco Molnár je trénerom, a som prišiel do kabíny, že ahoj, toto, kúkal tak po mne, neviem, že čo také bolo. A potom ma zobral do kabíny, do svojej kancelárie a hovorí, že od dneska mi budeš vykať. Ja som sa tak obzrel a hovorím, prosím, no, od dneska mi budeš vykať. No tak som ho poslal do Zoriti, prepáčením, a hovorím, že tak to nie. No a tam som bol nejaké 2 mesiace a už som tiež poletel. Takže, a dokonca som kopal penaltu nejak za týždeň v Nitre, to bola druhá liga, a nebol som určený, ja som išiel kopnúť. Tak som ju prekopol. A on si myslel, že idem proti nemu. Tak dá sa zahodiť penálta, ne? No, tak. A potom sa vyhovárali pán Jarabek, starší, a pán Hento, že hovorím, kto ma vyhodil. Tak Jarabek povedal, že Molnár, a Molnár povedal, že Jarabek. A Jarabek te trénoval v Drnovici. Áno, Drnovici. A tam tuším, že... Aj tam bolo. Aj taká príhoda, že... Áno, bolo. Skúkať, áno, a si mu povedal. Tak, nikomu nepovedal, ja Slovákovi. Ja som na to som bol urazený. Proste my sme zachránili ligu. Ja som tam prišiel, mali 9 bodov. A Drulák mal odísť a povedal Drulákovi tréner, že príde Jaro Týmko, že ťa spraví strelcom. Tak aj to bolo. Hej. Lebo Jarabek ma poznal, ako z ligy. No,
Ja som mu len tam góly nahrával proste, ja som góly dával, on a toto bol v reprezentácii, futbalista roka. Proste góly a góly, tak to bolo také duo, že sa bali v Čechách, že keď nastúpi Týmko druhák, takže boli z toho mimo. No. A my sme prakticky na jar získali, my sme jeden zápas prehrali prvý na Sparte 4-0 a odtedy sme ťahali šnúru, proste my sme neprehrali. Vyhrávali, remizovali, my sme skončili nejaký 4. alebo 5. v lige. To bola euforia, proste super, nie? A posledný zápas sme odohrali, aby sme mali hrať potom český pohár na Strahove. Ale to bolo nejaké za 4-5 dní vo finále. A my sme boli, proste odohrali, neviem, či v Liberci, posledný zápas, v ceste sme sa nadrbali, proste opili všetci, jedno z druhým, čo? Nie, ja sám, všetci. No. Tak nepovedal ani slovo. A na druhý deň sme mali rozkočulovanie, ak sa hovorí, taký výbeh. Hej. A ja som takto sedel oproti tak dverem, ak otvoril, a naraz prišiel do kabíny a hovorí, že Jaro, že ty si opitý. Ja hovorím, a čo? A čo? No, prečo práve mne videl, akože, hej? No ja som hento a sa rozbehol, zavrel dvere, že ja ti dám fúkať, hento. No, on tak odišiel do svojej kancelárie, sa vrátil a sa hadičkou niečo, hovorím, no, že budeš fúkať, hovorím, ale tebe doriti. Tak sa urazil a odišiel. A potom prišiel za mnou a že, no ja som to tak nemyslel. Hovorím, mysleli ste to. Tak, ale ja som vás poslal tam, kde si nečakal. Takže tak som mal také z ním. No, ale ako v pohode. Ja som bol raz taký, hej, že on videl Slováka a ty nevidel. Však tí to tam ledva kúkali vedľa mňa. Ale mňa zbadal. Ja som bol v pohode. Hovorím, ja som trénoval a na druhý deň mne to nebol problém. Ako. Len Slovák a ja. Ja som mal to meno už také vykyrené, že Jaro si raz dá, proste hento z druhým. Ale ja som tam robil tú partiu Drnovica, nikto iný. Druhák to nerobil, ani Šilhavý, ten nevypil. Ten bol také štople na tréningu a každého mastil. Takže Šilhavý taký bol vždy, postívať. A išiel si z Drnovic do Trnavy? Do Trnavy, áno. Nemal si obavu, že ako bývalý hráč Slovana, jak ťa príjmú, tí fanúšikovia? To také nebolo. Vlastne ja som nešiel zo Slovanu do Trnavy, ja som z Drnovic išiel. A ja som ani nechcel ísť, že pravdu poviem, že lebo ja keby moja dcera neišla do školy, prvá, tak ostanem tam, lebo Gotva mi povedal, že ti predĺžim zmluvu, dám ti toľko peniazy, toľko, ostanem tu. Proste ja som tam mal, dobre, ja som tam neodchádzal ako v zlom, a za nejaké výkony. Ale hovorím, ja som poprosil aj pána Gotvalda, hovorím, že idem, lebo dcera, áno, ja vím, že vie to pochopiť a toto hovorí, takže to. A ja som prišiel, ja som to aj tak potom aj hovoril, že ja som neišiel zo Slovana priamo. Ja som bol v Drnovicách, mali záujem a ja som prišiel z Drnovic do Trnavy, takže nikto nemôže byť na ako urazený. Ale keď som prišiel do Trnavy, tak som mal ten pocit taký a úplne proste išli po mne, títo Trnaváci a dokonca som po jednom takom toto bol nejaký zápas, to tedy hrávalo sa. A sme išli do baru a tam boli takí podnikatelia, ma pozvali. A nebyť jeho, tak neviem, išiel proti mne jeden v bare, opitý bol, panušik, normálne mal, kudlu mal. A jak ma zbadal, už po mňa pokukoval, ja som tak pri bare stál, kávu som si dával som si vínový strik. A jak som videl, tak išiel a ten zbadal, ten podnikateľ, a normálne už mal, normálne v ruke mal. A tam ho normálne skopali, zbili a spacifikovali ho. A potom sa priznal, že áno, že išiel sa pomstiť, že on nemá rád slovanistov. No ale potom si ich získal na svoju stranu. No a potom, čo samozrejme, že... Za tých 5 rokov. A za tých 5 rokov však oni... A som bol, jak sa hovorí, obľúbený. Aj tí skálni, čo boli, aj tí starší, aj to. Boli také výnimky, že niektorí, ale čo najviac ma to raz potešilo, že som išiel do Revúcej po diaľnici, neviem, Trnava hrala niekde, či Zlatý Moravcek, alebo neviem, či v Bystrici, alebo kde. A som obiehal auto, šály to boli vidno, akože po diaľnici, a tu už teraz bolo nejaký 5 rokov dozadu. A jak som je obiehal, tak som spomalil, som kúkol a oni jak ma zbadali a začali trubiť, Jaro, Týmko. A neboli nejakí starí. Možno, že to mali do nejakých 40 rokov, alebo že 30, alebo tak 35-40 rokov. A manželka mi hovorí, že no tak klobúk dole, že títo ešte ťa poznajú. No a začali tam hulákať, a Jaro, Týmko spomal a toto. Tak som to ja zrýchlil. A už som sa vzdialil, lebo náhodou mohlo dojsť nejaké havory alebo niečo také. Ale proste bolo také pre mňa také
aj tí chlapci videli, aj Janik videl, aj to, že tak mal nejaký 5 rokov Janik, môj syn, že jak kričali na mňa, že bol taký prekvapený, že z auta do auta kričia. Takže je to také pre mňa také. Jarko, 96-97 sezóna, prišli ste o titul s Trnavou v poslednom zápase. Ako si spomínaš na tie udalosti pred zápasom, po zápase? Mňa len to prekvapilo, ako my sme ťahali celú sezónu, ale Košice proste boli silnejší v niečom inom. Ekonomicky. Ekonomicky, ja nemám čo skrývať, hovorím, niekto povie, že nehovor nikomu, alebo čo hovorím. Nie. Ja môžem povedať, že my sme si to pobrali sami, ten titul. My sme nemali prehrať tam, alebo remizovať tam, ja neviem, to a jen, toto. To, čo sa stalo v Rimavskej Sobote, to proste to sa nemalo stať, a proste aj ten rozhodca odpískal penaltu, ich odvolal. Takže tam to bolo také... Ty si odohral celý zápas. Ja som odohral celý zápas, áno. A dokonca Ďuso Šimon za stavu 1-2 ma trafil skoro na čare. Ja som sa uhýnal, lebo to bolo z 5, on napálil a ja som nemal kde uísť, tak ja som sa otočil a do mňa napálil. Tak, no. Ale to, že tak to skončilo a my vyhrávali 1-0 a potom došlo v rozlúzení, že pán Bachraty, prezident klubu, vyvodil z toho nejaké dôsledky len kvôli tomu, aby sa očistil. Tak bolo nám povedané jak sme došli na prvý zraz, že vyhadzuje pána Fišana, Čmilanského, Šimona a Týmka. Tak tam sa mu niekto opýtal, že a z dôvodu čoho? No a niečo tam povedal Fišan, že taký, neviem, Čmilanský je starý, Šimon odchádza a Týmko už tituly má. A ja mu hovorím, že aj jak tituly. Však ja hrával len kvôli tomu, aby som získal ten titul. Doríš fotbalista, alebo niečo, že prídem a budem hrať do záchranu stále, alebo niečo také. Ja som ten hráč, čo hrávam. A on mi povie, že ja som ten titul nechcel. No, nech sa nehnevá na mňa, ja mu odkazujem aj teraz potom, že nikdy tento zápas som nepredal. A ja som to aj povedal na tej schôdzi, že áno, volal mi pán Bobby Pola. Ja som povedal. A povedal mi, že hovorím, prosím, že všetky mám, už len okrem teba. A mne to bolo také zvláštne. Všetky máš a mňa nemáš? A prečo mne bolo až poslednému? No len teba, lebo ty si tam taký, že potreboval som len také menšie ovečky a že teba máš nakoniec. A ja hovorím, áno. Takže som sa neopýtal, že koho konkrétne, ale že všetky. Hovorím, a čo to malo vynášať? Že 2 milióny korún. Hovorím, nie, ďakujem pekne, ja mám aj. Ja som mal slúbené tiež. My sme mali premiér, ja som mal aj u pána Gabriela, on bol ten, niečo VUBčke robil, on bol nejaký riaditeľ, alebo čo, VUBčky v Bratislave. On mi slúbil tiež peniaze veľké, keď budeme majstri. Nie každému, ale tým áno. My mali nejakú prémiu vytýčenú. No a on mi povedal, hovorím, že nie, ďakujem, mám doma 3 deti a do toho nejdem. Bobby mu Polakovi. No, to bolo všetko, telefonát zložil jedno s druhým. No a potom prišlo to, čo sa stalo, že sme prehrali, hej, a hodil dôsledky a toto tu povedal. No ma vyhodili a za 2 týždne mi volal pán Galis, pán Baťalík, už neboštík, že Galis volal Bobby Polakom a Bobby mu povedal, že áno, volal som mu, ale Jaro povedal, že nie. Ale už Bachraty nechcel stúvať, lebo by bol, no, tak lebo tam už bol Adamec, tam bol Galis, Titel došiel, Luhovi došiel, proste už toto, Enforia už bola 1500 divákov na tréningu jedno s druhým. Ale ja som zapadol hneď dobre. Prvé kolo sme hrali s Bystricou, Luhovi 3 týmko 2. A tedy som si získal zás naspäť tí divákov, lebo oni boli sklamaní, tak sa nečudujem. Tie šampanské, čo išlo a tí diváci, čo išli, nás obiehávali, keď sme išli tam. Naspäť už nie. Ja som sa mal prísť do Trnavy, to môžem pravdu povedať, lebo oni sú proste... To som sa opýtať, že keď ste sa vrátili, tak, že jak to vyzeralo? Tak nám vyklikovali, že nám auta podpália a tak. Ale že my sme mali hneď potom po tom zápase koniec a bola dovolenka 2 týždňa, tak som odišiel na dovolenku a som to neriešil. Už potom sa to trošku, tá hlava sa to trošku vychladilo. A keď to tak zoberieš, s odstupom času si slovanista alebo Spartak? Nie, ja môžem povedať, ja som slovanista. Hej. Áno. Ale najkrajšie roky som prežil v Slovane. Tu mi dalo to všetko, čo mám. Čo aj z toho som žil, aj žijem a proste ja sa aj píšem, že som hrával v Slovane. 8 rokov som tam bol a najkrajšie roky som prežil tam. To, čo bolo v Košiciach, hej, že som vyrastal a bral to tak, že dobre, mladý, hej, 17-18 rokov, ale
slova mi dal najviac. Nehovorím o Trnave tiež, hej, že som chcel získať titul, lebo tam tiež nebol titul po nejakých 27 rokov. A že budeme my, tak by som sa tiež píšil, že kto by ho nechcel. No len pán Bachraty, to čo povedal, tak to sa on chcel očistiť, ja viem. Takže, ale viem, že boli namočení niektorí tam. Viem. Lebo tak výkon, jak mali niektorí. Ale nemôžem to potvrdiť, ani niečo, ale viem. Takže... Ty si vlastne v tom Spartaku ukončil tú kariéru veľkého futbalu, potom si hral ešte, ako sme spomínali, tej Telnici a tak ďalej. Áno, odtiaľ som išiel do Telnice. No. Ale ešte si potom aj celkom slušne zarábal, napríklad v tom Rakúsku a tak ďalej. A ja som aj v Telnici dobre zarábal. Aj v Telnici, to viem, tam ste boli aj s Lvovým ešte, že tuším. Tak prišiel prezident Horváth a povedal, že máte 30 000 korún, preboha, tak nejdem tam do 5. ligy. No. Takže neváhal som ani, jak sa hovorí, neváhaj toč. Takže ono, keď zídem z toho veľkého futbalu, a tam som zarábal v Trnave dobre a človeka vyhodia, to som ani nerad, lebo mal som ešte aj zmluvu s nimi z Trnavu, tak prišla ponuka, tak som išiel. No, tak pomohol som, postupili do 4. ligy a potom zase som išiel. A ja som taký bol, že som išiel stále, hej? A do tých takých lepších mužstiev. Takže aj v Šintave sme postupili, tam som bol hrajúci tréner dokonca Šintave rok. Tu som pochodil Sladkovičov, proste všade som, ja neviem, není dedina, kde som nebol. Hej. Nelákalo ťa to napríklad trénerstvo po tej hráčskej kariére? Nechcel si nerozmýšľať si o tom? To musí toho človeka baviť. Ja možno, že budem niečo robiť, ja mám rád deti. Ja som tu v Rakuni trénoval tak rok a pol a teraz je to U7, hej, U9, U10, vtedy to bolo nejaké 8 ročných, hej, žiaci a takto. A tu som trénoval a boli veľmi spokojní so mnou. Mňa to baví deti. Lebo ja keď dneska vidím čo trénuje, ja nehovorím, že sú zlí tréneri, ale im tak nevysvetľa, jak ja by som vysvetlil. Že proste oni prídu, odohrajú zápas alebo tréning a proste oni sa nemenujú. A dokonca teraz som bol aj pred 2 týždňami s malým, tu v Rakuni na ihrisku, a dal som mu individuálny tréning so mnou, tak fakt povedal, že otci, že jak som sa všetko naučil. Ja som mu dával na hlavičku a s pravou nohou od ľavou kopať, som mu nahádzoval lopty a bol z toho, že oni to vôbec nerobia. Ja vidím, že to nerobíte. Vy prídete, máte vrstvičku a odohráte zápasy, tam zahráte. Takže toto by ma bavilo. Hej. Takže možno, že pôjdem. Všetko má svoj čas. No ale tak, čo dneska je, zajtra môže byť. Hej. A ja keby som chcel, ale ešte nechcem, ja vyčkávam. A môžem tu prejsť kľudne aj do Slovanu na Rapid, hej, tam potrebujú tiež skúsení hráčov a trénerov jedno z druhým. A 2 ja mám licenciu, takže kľudne môžem trénovať týchto malých, ma to baví, Hrdlička teraz má 85 a tam mi trénuje a on sa vyžíva v tom, takže ono je to také pekné. Je to. A po tej hráčskej kariére ty si našiel nejaké civilné zamestnanie, tak čím si prešiel? No tak to som išiel do skladu. Na Starej Vajnorskej som začal robiť skladníka. No a to bolo pre mňa také, fakt, keby som sa narodil prvýkrát. Vošiel som do toho skladu a vidím tam 2 interistov, Juraška a Tomčaka starého. No, takže zase sme sa stretli, jak sa hovorí, tak so starým som nehrával, ale s Bersom som hrával Juraškom. A proste tam 2 proti 1, hej. No ale zobrali ma do partie, 9 rokov som odrobil. Makačka, takže som si prešiel s tou robotou, ale nebal som sa roboty. A nikdy som sa nebal roboty. Ja som z dediny, takže. Teraz by som trošku tak nazrel do toho súkromia, ku koncu. S prvou manželkou si mal 3 dcery. Áno. Alebo máš 3 dcery. Mám. Ako si to vlastne zvládal doma? 4 ženy? No to bolo náročné, hej, že to som tak potom mali, hej, že sa mi vysmievali, aj keď som došiel na východ, že ty, nie si východňar, musíš mať aj chlapca, ne? Jako, hovorím, tak ale čo, mám 3 a kde ich dám? Do pivnice ich schovám, alebo čo mám? Trojizbový byt? Nie, ako naražali, ale potom som si kúpil psa. Mal som psa, volal sa Elvin, takže som trošku akože dal, že nie je to 4 baby a ja, ale už je tam 4 plus 2. Takže tak som narážal aj doma. Ale tak baby, zlaté boli, keď boli malé, hej, že som prežil. Málo, nie že málo, proste ja som sa venoval väčšinou kariére.
A vtedy sa to otvorilo všetko, po tom páde, po komunizmu. Najstaršia bola, čo sa narodila, tak bola v 88. a tá druhá už bola po páde komunizmu v 90. roku a tá tretia 93. Zdenka, Andrejka, Simonka. Takže my sme tedy chodili po svete. Takže ja som 2 týždne tam, týždeň tam, Tatry 2 týždne, Malajzia, a Santiago de Chile sme boli. Proste všade sa behalo. Takže ja som málo čo tu bol. Tak preto som sa venoval, takže že keď bola dovolenka, že sme išli spolu a manželke som vždy povedal, že nechaj pri mori niekde sme boli, tak ty si odpočín 2 týždne, ja budem s nimi. Ja som sa venoval 2 týždne, takže to bolo také ako pre mňa, že som s rodinou. Na rok 2011 tam si... Rok 2011 proste, ťažký, ona odišla do roboty. Ťažký rozvod. Ona proste sa rozhodla, jak sa rozhodla. Ja som to už aj porozprával, sa to popísalo jedno s druhým. Nedať sa k tomu vracam, lebo je to, už je to aj veľa rokov, hej. To už je 14 rokov, jak nie sme spolu. Nekomunikujem s ňou, lebo veľmi mi ubližila. Som to nečakal, hej. A vtedy som schudol nejakých 25 až 40 kg. Začal som ešte viacej piť. To bolo 22. augusta 2011, ale 2012 januára som, neviem, čo ma osvetilo, som povedal, že končím. A odtedy som prestal piť. Čo by niekto ani nevie to pochopiť. Jaro prestal a ešte, že mu manželka odišla od neho. To som sa namýšľal. Áno, takže ja na margo toho som sa čudoval aj ja. Proste, neviem, či ma, neviem, určite ma niečo osvietilo, hej, že proste som prestal, začal som do kostola chodiť, a ja som aj predtým chodeval, ale som začal chodiť každý deň do kostola, som sa začal modliť a našiel som si druhú manželku v kostole. Tak to nebola náhoda. Ja si myslím, že to nebola náhoda. No. A doteraz máme aj, keby hovorím všetko zle na niečo dobré, hej, lebo by som nemal syna. A sa mi splnilo. Ten, čo tu bol niekedy farár, pán Držka, čo to tu aj ten kostol postavil, tak vždycky mi hovoril, odchodil po ulici a hovorí, Jarko, ma poznal dobre, aj u nás bol na návšteva jedno s druhým, že ale chlapca musíš mať. Dobre, nevajte sa, pán farár, že ale prestaň, musíš mať. Tak on, keby mi to vymodlil, zomrel, je pochovaný v Kútoch, takže bol som aj na cintorine jeho, takže asi jeho modlitba už v tom nebeskom kráľovstve, kde je on, takže keby mi to vyprosil a dal mi toho syna. Takže mám syna, Janko má 10 rokov, teším sa z neho. Keby jeho nebolo, tak neviem, či som tu už, lebo on mi dal takú a dáva aj silu do života, ale hovorím, že všetko zle na niečo dobré. Takže... Ešte jednu otázku sa vrátim k tomu rozvodu. Som počul, že aj čierne myšlienky si mal potom, že si myslel aj... Áno, ja som v robote, Bercovi som hovoril, že neviem, že či nespácham niečo, lebo, no ale to bolo pod vplyvom omamných látok, alkohol a to jedno s druhým. Bars ma hočičo napadlo, lebo ja som to nerátal. Proste jedného dňa som spolu a na druhý deň nie som spolu už. A zobrala sa, odišla a proste nechala mi akurát Zdenku, najstaršiu a vnúčku. A najmladšiu si zobrala so sebou a proste tak sa jak rozhodla, ale proste som to nejak zvládol s Božou pomocou. Lebo keby nebol tento tam nado mnou, tak možno, že by som to bol aj spravil, lebo človek nevie, čo urobí. Keď je pod vplyvom, alebo skočí niekde, alebo boli aj Kopča, či to bol taký futbalista z Interu, čo tak skočil, a Malatinský a veľa takých, čo nezvládli to, a proste to. A ja som proste tak som jak jej veril, lebo ona bola strašne pobožná a odrazu bumba mi ujde a odíde, tak nie je to ľahké pre toho človeka. A 22 rokov sme boli spolu. Teraz poviem úplne na záver už k tomu, k tej pliage, 2022, keď ti to v marci, či keď to... Nie, 7. októbra 2022. Mama mi zomrela 6.6. V júni a za mesiac a pol sme išli dedické konania robiť a tam mi prišlo zle. Doma, vo Valli. Áno, a išiel som na kontrolu, ma zobrali, pozisťovali okamžite na AROS, ma zobrali, hovorím, čo sa deje. Bum, bam, bum.
prišiel pán doktor, chirurg, vynikajúci že vraj, a že aj bol. Varga sa volá, pán doktor, môžem mu takto poďakovať. Povedal, že musíme operovať, že máte nejaký nález. Ja hovorím, to nemyslíte vážne? No, že máte nález. A bolo to také nepríjemné, prišli 4. Hrubé črevo. To bolo hrubé črevo. Prišli 4 za mnou, bolo to nejako 9. večer. Ma chytili 2, jeden za nohy, strčili mi hadicu cez noc do žalúdka a to, čo som nemal, prebačením, za tie 9 dní, tak cez tú hadičku mi to vytekalo, museli to vyprázdniť všetko. Lebo ja som sa nemal jak, lebo to sa mi zastavilo. Všetko. Toto mi vyteklo, a potom za mnou prišiel a povedal mi, že pán Týmko, musíte ísť na operáciu, toto. A hovorím, no a neviem, či nebudete mať aj vývod. Lebo to črevo máte napuknuté. Takže som bol hotový z toho, keď tak vám to povie odrazu. Hej. Takže vtedy som tak vnímal, hovorím, robte to, čo máte robiť, prosím vás. Zastavte to aj na druhý. Prišiel za hodinu, išiel som na operačný stav, 4,5 hodiny ma robili. Som sa prebral na tejto iske, len som sa pozrel a mešec som mal na ľavej strane. No, ale mi potom prišiel, povedal pán doktor, že keby ste došli tak hodinu a pol, tak už ste není tu. Že už to hrozilo, že vám to praskne. Takže tam som sa narodil a tam som mohol aj zomrieť, ale nakoniec ma zachránili. Takže 1:12. Takže následne si chodil ešte na kontroly a tak ďalej. No a odtiaľ som počkal tam ešte, mi dali, ešte nevedeli, že či to je zubné, či nie je zubné. A po 6 dňoch ma prepustili, lebo ja som taký pacient bol, že po tejto operácii za 6 dní, za 5 dní ma pustili, že to bol nejaký zázrak, že tak skoro, ja som bol vitálne, tak kúkali po mne, že ja som na iske lietal a to. A prišli akurát výsledky. Tak ma zobral na bok pán primár a povedal mi, že je tam nález, ale je zubný. Takže išiel som do Bratislavy a išiel som cez Dušana. Dušan mi to vybavil titel. Hej, má tam nejaké známosti, ale klobúk dole a každému by som doprial, že keby mal také, že čím skôr liečba a jedno s druhým, tak som išiel na kontroly, na CT-čko, na hento, a na CT-čku mi to nezistili, že mám tam niečo, ale není sú isté, že či to je metastáza alebo není metastáza. Tak ma poslali na PET-CT. To tam mám zistiť všetko, aj to, čo nemáte. Takže, ale mi povedala pani doktorka, že až za 3 mesiace. Tak ku 3 mesiace, za 3 mesiace môžem aj zomrieť. Tak sme išli do Banskej Bystrici, máme mali nejakého známeho, za 2 dní sme vyšetrili. No ale ma nepotešilo, ja som to ani nechcel vedieť, ale manželka poznala tú doktorku, tak oni sa porozprávali a manželka sa jej opýtala, že koľko. No, 2 mesiace, pol roka, rok mu dávajú šancu. Nie. Rok, 2, 3, 5, 10, že ona nevie. Že je to tam v 4. štádiu, v poslednom štádiu. Ale mi to nepovedala manželka. Nechcela ma tým zaťažovať, tak potom som prišiel, výsledky okamžite došli na Klenovu. Zobrala ma pani doktorka Julišova. Ona mi povedala, že áno, medzi 3 a 4. Ale je tam ešte taký jeden zázračik, že nie je to také agresívna tá metastázy, čo máte. Takže okamžite na liečbu. Silná. A keby som bol počkal tie 3 mesiace, tak za tie 3 mesiace ešte viacej by som to mal. Takže to bolo vidno, že aké to máme to zdravotníctvo, že musíme čakať. A vedia, že mám metastázy, ale musím čakať 3 mesiace na jednu kontrolu, na PET-CT, lebo to je zvláštne CT-čko, PET-CT. Na CT mi to ukázalo, ale nie až tak. To bolo rozmazané. Ale na PET vám ukáže všetko. Ale za 3 mesiace už by som tu možno ženil. Tak sa hovorí. By sa to rozmnožilo všade. Tak preto sme to vybavili v Bystrici, tak tam za 2 dní už som išiel. Pondelok mi to povedal, ale už som vedel výsledky. Takže to bolo pre mňa také. A teraz jak sa cítiš? Teraz sa cítim výborne. Tak každý mi hovorí, že dobré, no lebo to znášam tak, jak to znášam. Lebo málo kto tak znáša, jak ja znášam. Ja, keď ma prijali na Klenovu, tak doktori odišli a prišiel taký jeden doktor, 30-ročný, a hovorí, no, pán Týmko, s vami budem mať takú debatu polhodinovú ohľadom toho, a hovorím, prosím,
No nie, nemáte sa, pán doktor, ale ja s vami kecať nebudem. Neuražte sa. To bol prvý pacient taký, čo mu to povedal, čo mi to až potom povedal. Hovorím, ja viem, čo mám a nehovorte mi. Lebo to, keď mi poviete, tak ma skôr zabijete a ja viem, čo mám. Tak prosím vás, nechajte ma a potom tak prišiel a povedal mi, že klobúk dole pred vami, lebo každý to počúva. A že ja som to nezobral, takže ja viem, čo mám, pán doktor. Takže ma uznal, že super, neurazil sa, lebo musíte povedať diplomaticky, že nechcem to počúvať proste takto, ja som ho neodbil, ale nechcem to počúvať. Viem, čo ma čaká, to som mu povedal, viem, čo ma čaká a viem, do čoho idem. Preto som tu. Takže, a začalo sa potom liečba. A to som 5-6 hodín tam každé 2 týždne chodil. To mi tieklo dole. A videl som tam ľudí, hovorím, tá rakovina je, môžem povedať, to je zakerná, proste, už tam tak ľudí poznám, už tam chodím 3 roky v kuse, každé 3 týždne. Chodím teraz a vidíte, jak príde, má vlasy, potom nemá vlasy, pribratý, už potom není pribratý, vychudnutý, dokonca som tam stretol Rastia Prokopa, futbalistu, čo hrával aj Drnovici a Dunajskej strede. Rastio Prokop. Nebol Čech. Čech? Je Prokop. Čech. Áno. A ja som ho tam zbadal na CTčku, chlapina, hovorím, a ty tu čo robíš? A on, že no, niečo mi zistili, že niečo krvi a došiel som na CTčku. A potom som ho videl za 3 mesiace, už bol taký. Za pol roka už bol len oči, tak jak prepadnuté. A teraz zomrel. Po 3/4 roku, jak mu zistili, ani nie celý rok, zomrel v nemocnici. Ja som sa pýtal pani sestričky a hovorím, že Rastia Prokopa som nevidel. A vy neviete, že zomrel? Že nie. Že v kľude zomrel. Takže tá rakovina, dneska ju tu. To je, ja to tak beriem, že to chemo, hej, že tu ju vydusím a za pol roka vyjde mi niekde inde. To sa ťažko zbaviť, tejto rakoviny. Podľa toho, jaká je tá rakovina. A ja sa s ňou masním. Tak ako nedám sa. Hej. Hej? Tak, jak som aj vo fotbale bol, že som makal jedno s druhým. Ale hovorím, neberiem to tak, žijem. Lepšie možno, že žijem, jak som žil predtým. Lebo viem, čo mám a ja neviem, kedy zomrem. Ani vy neviete ešte, kedy zomrete. Ale zdraví ľudia zomerajú. Hej? Má 30 rokov zomrel, má 40 rokov. A to je na tom pekné, že neviem kedy. Lebo doktori povedali, že, jak tak doktorka povedala mojej manželke, nehovorte mu to, za pol roka, za rok, za 2, za 3. No už som 3 roky a nič. A výsledky má vynikajúce. Akurát, že som mal tieto teraz iné nálezy, ale to dobrá pozitívna správa bola, že nemal som na tých istých miestach. Lebo keby to už bolo na tých istých miestach, už sa to vráca. A to bolo niekde inde. A tu už máš odstranené, hej? To už mám odstranené. To je taká metóda vynikajúca, to teraz došlo 5 rokom, že to zmrazia a vypalia. Ale to bolo tak lokálne, to ako super, som si lahol, CTčko ma zakryli. Nadýchnite sa, pán Týmko, vydýchol som a také šteklenie, pichnutie, 1, 2, 3, 4. Môžete, ale príde pre vás sestrička, idete na izbu, bol som tam 2 dní. Dobre, potom som išiel o mesiac na plúcach, tam tiež bolo také v pohode. A mal som na CTčku aj na MR-ku, výsledky boli vynikajúce. Nič tam není. Úvozovka, že nič tam není zatiaľ. No, takže ono, je to dobré. Jarko, na záver, čo by si odkázal tým ľuďom, ktorí možno, že bojujú s tou rakovinou, alebo majú nejaké také podobné problémy? Problémy? Na tých 80%, čo majú, keď zistia, že majú rakovinu, oni sa veľmi zlaknú, lebo vidím tam tie poradne, čo sú na chodbách, že prídu s pláčom, nariekajú proste, hej. A ja som aj už minule niekomu tam aj hovoril, že neberte to tak. Tak kúkala tak na mňa jedna taká pani. Nie. Musia to zobrať, že dneska mám tú rakovinu, aký by som mal chrypku. A idem s tým do toho, lebo viem, že ju mám. A ona už môže nariekať, čo ja chce, že toto. Nie. To je najhoršie, čo môže byť pre toho človeka, že sa zdáva hneď. V tej prvej minúte, čo dostane tú správu od lekára, že sa zdáva. Nie. Práve ja som urobil to opačne. Preto to odkazujem tým, keď tu majú. Zobral som to férovo, že ju mám a žijem s ňou. A musím s ňou žiť. A nezdávam sa, proste idem a chodím. Niekto povie, že bol na jednej, na druhej a už nechodia, lebo že ich to bolí, že sú unavení z toho jedno z druhým. Nie.
To najlepšie, čo môže byť, vám tí doktori pomôžu, ale ten človek musí mať v sebe, že musí bojovať s tým. A keď nebudú bojovať, tak padnú, jak i môj dobrý kamarát Rasto Prokop. Proste on bol prelaknutý, keď som ho stretol, my sa aj bavili, hovorí, že ja zomrem, neboj sa, ešte som mu fandil, hovorí, neboj sa, to, jedno s druhým. A taký bol vždycky taký smutný bol. Nie. A ja pri ňom vždycky, keď som tam, sa mi opýta aj doktorka, v aký ste dobe naladení, hovorím, čo, tak ja som prišiel na kontrolu. Takže nezdávajte sa, žite, aj keď máte, a viete, keď máte tú rakovinu. Môžete žiť s tou rakovinou 15, 20, 30 rokov. Lenže keď sa spustíte, že sa ľutujete, tak to ono, rýchlo to príde, rýchly spadne.